provokovať. V Tatra Revy bol jeden program a tam bol taký text: kto nie je sisel, pre humor má zmysel. My nie sme sisle, veselej sme mysle. To ešte nebolo nič smiešné, ale interpret, nebudem ho menovať, bohužiaľ šušval. Takže začal spať: kto nie je fifel, pre humor má fmifel, my nie sme fifle, veselej sme mysle. A už to bolo smiešné. Chudák.